v Bratislave, tak prečo ne? Takže táto primitívna skladba, túto skladbu som robila na nový album, ktorý vyjde za niekoľko týždňov. Pracujem stále na ňom. Chcem, aby tu bolo zase niečo nové, samozrejme budem to ja, bude to Bangor pred 2 rokmi, bude to niečo, bude to old school, bude to new school, budú to trendy, bude tam mojho detka trendy a hoci čo vlastne. Snažím sa robiť stále muziku pre vás, pre ľudí, ktorí majú záujem o to si vypočuť, čo som nové navaril. Ale dosť bolo diskutovania, pretože si pripadám jak učiteľ na základnej škole. Tak videoklip točil Image Vision, to sú ľudia, ktorí proste robili so mnou veľa klipov. A baví vás to, čo tu vyprávam, alebo je to veľa? Takže videoklip točili Image Vision, kde to hodinky stali 12 000 iba. Počkaj, to mám z Ameriky, tak to povšem není situácia. OK, túto ponudili dal Adidas, lebo ma sponzorujú, takže zámerom mi to dali, tieto tenisky som si kúpil, boli zľavnené, ale to asi nikto nezaujíma. Voličovi chodím do parku, do štoráku, smrtený človek, rúpa si Gucci fejkovi, ponožky mám vystrihnuté z uteráku, nemám zajebané nechty, vidíš, som si zajebal, ale zase to mám možové. To som hippikov. OK, tak ešte volá, čo vám poviem, alebo ideme? Letansku si zabil ze záchodu. Ale počúvajte ma, chcete vidieť Vinetu v okulároch? Hej, tam stojí Vinetu v okulároch. To je on, Vinetu v okulároch. Pozrite sa, ktorý košeli. To je to frajer. Ty kokos, to čo je, aký primitív? To jebe. Dobre, táto skladba, keď som počul tú hudbu, tak som si povedal, že čo tam dám. Tam by sa vôbec nehodil žiadny duchaplný text. Proste myslel som na ľudí, ktorí sú na party, prídu na party, proste chodia cez týždeň, nátlak, stresy a chcel som proste, aby si trošku odnikli z reality, takže som urobil skladbu, pretože ja mám pocit, že to všetkým jebe. A pani Kovačová je prostitútka, ktorá sa jebala s mŕtvými psami. Takže ideš, hasíte svetlo a ideš. Užite si to, Bratislava, díky.